Manželský pár, obaja majú penetračné poranenie, podozrenie na vnútorné krvácanie, príznaky hemoragického šoku, hypotenzia, tachykardia, nitkovitý puls. V sanitke dostali ketamín proti bolesti. Počkaj, oni žijú, to sa ako dá? Žijú, ale v tejto chvíli je ich telo v šoku, takže ho majú celé zaplavené adrenalínom a endorfínmi a necítia žiadnu bolesť, ale za chvíľu budú. Aha, ty vole, nie som už videl všetko. No ja teda tiež. Berí sa ketamín, rýchlo. Hneď sa späť. Tepna? Vyzerá, že zatiaľ nekrváca. Počujete ma? Pani doktorka. Áno. Kde sme? Ste v nemocnici. Najprv musíme zistiť, ktoré orgány máte poškodené a potom vás čo najskôr oddeliť. Som rozdeli. Vy ste manželia? Dnes. No, je 10. výroč. No, dobre, rýchlo na rengen. Poďme. Už tam idú. Rýchlo, ďakujem. Zožente Adama. Rýchlo. Adam, potrebujeme vás. Hneď. Dobre, poďte. Už len kúsok. Zrachli sme tam. Čau. Čaute. Ahoj. Opatrne. Už sme ako... Tak, mrnú. Atrakcia. Nie, to sa naozaj nemusíte báť. My už sme tu zažili všeličo. Uh-huh. No, asi tak. Dnes je náš deň, Peter. Áno. Lucia. Vy ste Petra Lucia? Ako z toho románu? Áno. A tam obaja zomreli. Nevlaznite, my dnes všetci spontánne veríme na happy endy.